Teraz je mojou cťou predstaviť vám dve výnimočné osobnosti, ktoré to na tomto svete vôbec nemajú jednoduché, ale svoj údel zvládajú s noblesou. Vďaka Willovi Rozborilovi a jeho Modrému z neba ste mohli spoznať Alexandru Bangovú, ktorá prišla o zrak, keď mala 18 rokov. V družstve invalidov kedysi spoznala svojho terajšieho manžela, nevidomého speváka Maroša Banga. A hoci si vraj na začiatku liezli na nervy, teraz sa milujú. Saša manželovi vysnívala sen zaspievať si so svojím idolom Petrom Dvorským. Bol vtedy nepredstaviteľne šťastný. Dnes Maroš vydáva vlastné CD, ktoré pokrstí práve Peter. Tak je to také CDčko, kde je vlastne taká, ja tomu hovorím, že všeho chuť. Myslím si, že každý si tam nájde to svoje. Pretože je tam pieseň, ktorá je tak ladená trochu do jazzu. Je tam potom pieseň, ktorá je tak trošku taká orientovaná do klasiky. Klasike sa teraz momentálne trochu venujem. Je tam z popu niečo, takže také aj mladý človek myslím si, že si tam niečo nájde. No dobre, ale autorsky sú to koho pesničky? Ja skúsim viacej k tomu povedať. Nech sa páči, pani manažérka. To je manažérka. Tak toto CDčko sa volá Bludisko. Bludisko preto, lebo má symbolizovať vlastne trošku ten handicap, tú tmu, ktoré sme nútení žiť. Maroš už hovoril, že tam je vlastne viacero štýlov hudby. Ono to ide od klasiky cez jazzík až do popu. Je to CDčko, myslím, že má taký feeling ale Andrea Bocelli trošku. Keď sa Marošovi od nechcelo robiť ručne pri páse elektrické poistky, začal chodiť spievať do Viedne na ulicu. Jeho prvý zárobok bol taký povzbudivý, že pokračoval. Neskôr sa pridala aj Saša a potom kamarát Marek. Ona je však presvedčená, že jej manžel patrí na koncertné pódiá. Ja by som teraz chcela, aby ste mi ukázali, že ako vlastne existujete. Hej? Koľko máte izbový byt? 3. Takže vy toto máte všetko proste vyhmatané a neexistuje, aby nejakým spôsobom ste sa pomýlili, alebo čo? Ale existuje, zabudneš čo, kde dáš, potom to hľadáš. Aj vo narazíš napríklad. Ste sa potkli, alebo tak, aj to sa vám stalo? Samozrejme. Stane sa, že napríklad letíš k telefónu, tak zakopneš o roh, alebo čo. Alebo sa stane, že my si dáme so Sašou plechový bosk, lebo sa zrazíme. Vážne? No, aj to sa stane. Dobre, ale veď vy sa tak počujete, nie? A či stane sa, že keď hrá hudba? Čo nevidíš, alebo čo? Keď povedzme pracujete pri počítači alebo s telefónom, Saška, ty si hovorila, že máš nejaký špeciálny telefón. Môžem. My ho máme obidvaja, ale Saša, vždy môžeš predviesť telefón. Ukáž mi, prosím ťa, ako telefonuješ. Úplne normálne. Ja si ťa nájdem, teraz si ťa. Olga Zablacka. Vďaka hovoriacim telefónom môžu nevidomí nie len telefonovať, ale aj písať SMS-ky. A ako pracuje Maroš s počítačom? Počítač vlastne všetko to, čo hovorí, to, čo vlastne na čo kliknem, to hovorí. Aha. Nemôžem používať myš, nakoľko nevidím. Mohol by som si kliknúť na zlé. Rozumiem. Čiže musím sa hýbať kurzormi, tabulátorom a takými klávesovými skratkami. Moje dokumenty, tento počítač, miesta v sieti, kôž, Adobe Reader 7.0. A takto vlastne sa hýbem. Obaja manželia sa vo svojej domácnosti perfektne orientujú. Vedia, že musia udržiavať poriadok, aby vždy našli, čo hľadajú. Vedia presne, čo kde je. Akú kávičku ľúbite? Ja mám rada s mliekom a také šláhané rôzne. Ja ľúbim čokoládku. A Maroš má čokoládku. A rozmaznávaš svojho manžela? Myslím, že áno. Však on je rozmaznaný strašne. A niekedy. A jeho rozmaznajú aj veľa bab, vieš, tak niekedy... On je taký miláčik, čo? No, asi dosť. A Saška, nežiarliš trošku na neho? A trochu, hej. Áno. A čo vtedy robíš, keď žiarliš? Odujem sa. A on potom čo? Kúpi ti kvietok, alebo čo robí? A to nie, to... Myslím, že ako také nejaké scény nerobím. Ale... No, niekedy. Vieš to takto, snažím sa nežiariť, pokiaľ viem, že je to nejaké nevinné. Lebo Maroš, vzhľadom to, jak svojmu hlasu má do svojich faniniek a naozaj po koncertoch to stoja pod pódium a boskávajú ho a povie, aký je úžasný. A hladkajú ho a on to má rád. No dobrá, ale on to ešte aj okomentuje. Tuto som dostal a tuto som dostal. A tuto ma pohľadkajte. Ale asi nie. On mi to hovorí, že sa teší. On svoje pocity, proste my sme zvyknutí, tým, že ten vizuálny kontakt nie je, tak sme zvyknutí proste svoje pocity dávať najavo verbálne.
Bangovci majú síce pomocníčku, ale veľa vecí vedia urobiť aj sami. Dôležité je riať po sebe hneď umyť. Maroš sa netají svojou láskou k plišákom. Pod vankúšom má niekoľko svojich obľúbencov a to ani nespieval v Superstar. Je niekoľkonásobným majstrom Slovenska v stolnom tenise pre nevidiacich. Teraz nám predstavte svoju Janku. Janku, aj tvora krásneho, ktorého zviera v náručí. Takže toto je naša Jana, ktorej hovoríme Aňa, lebo keď Maja mala 2 roky, teda naša dcera nevedela to meno vysloviť. Je to naša osobná asistentka, ktorá už žije s nami v rodine 14 rokov a pomáha nám vo všetkom. Jednak teda s dcerou, lebo ona má dosť vážne zdravotné problémy, jednak s výchovou jej, no jednak v domácnosti a podľa toho, čo treba. A Janka, prosím ťa, tvoja náplň celodenná je aká? Čo všetko robíš? Všetko. O 4:30 sa zobudím. Prvé, čo musím mačkám nachystať, to je prvoradé. Potom lieky nachystať Mariane, kávičku si spraviť. Príde hodina, keď ju musím zobudiť. Ešte si zabudla, že počítač. Áno, zbierať informácie. Jedlo komplet ty pripravuješ, alebo ako to máte? Väčšinou áno. Väčšinou, hej. Ja musím povedať na celé Slovensko, že ako ja si strašne vážim našu Aňu, lebo naozaj bez nej by sme si veľa razy neporadili. 17. novembra ste aj vy srdečne pozvaní do Domu kultúry Ružinov na koncert s rôznymi hostiami spojený s krstom CD Maroša Banga Bludisko. Moderuje Saša Bangová, krstí maestro Peter Dvorský, s ktorým si Maroš opäť zaspieva. Bangovcom želám veľa šťastia, zdravia a najmä nech ich neopúšťa ich typický humor.